Klientské centrum je zavreté na zmenu záloh elektriky a iných vecí stredoslovenskej energetiky. Ale za to krčma, bar, že vraj záhradka je otvorená a ľudia sú tam bez rúšok. Že teraz sa otvorená, ale teraz sa vôbec nie je otvorená, ale to nie je teraz, to je uzatvorený priestor do ríky. Čašník chodí bez rúšky. Toto máme najväčšiu prievidzi, koncentráciu chorých. Super.